to znie príliš zložito na mňa. A ten vpravo dole, to tlačítko, to ti tiež príde moc zložité kliknúť? Ty si strašný hejter. Rýchlo. Ideme zničiť Francúzov. Žavržutí. Ja tu mám jednu unitu. Ale tie mesta... Už to s nimi tlčeš? No, neviem jak. Making this move will start a war with friends. Get fucked! Do nich. Niečo mi tu žabožorsky vypráva. Fuck him. Goodbye. No ja sa vám dám pri vás také tiché tančíky. Tančíky? Daj. Aké tančíky? Vodko. Jej, tančíky. Okay. Tančíky. Tankovanie ťa chytilo? Jo, tankovanie. Lebo je to Tankuje ťa to aj? Strel do nich. Tu máš lučišníkov. Strel do nich. Tých spírmenov. Prečo to voláš lučišníci? Lebo je Slovák. Rídzo slovenský. No veď práve počúvam, že čo sa deje. Čo som vám bil? Prečo to voláš lučišníci? Nech sa to vám bil. To lukostrelci. Archery. Zabijajú títo sráči mojich arčerníkov. Archer. Archery. To je lepšie. Hovor tomu tak od teraz. To je on čo. Okay. You have discovered the wheel! Gratulujem. Chalan dobíja Paríž, ale nevie, čo je koleso. To baranidlo, čo tam má pri ňom, tak to tam len donieslo 20 týpkov, to nesú na ramenách. Chcete sa aj so mnou hrať? Ani nie, pohoda. Strašne smutné. What is this? Človek proste príde po ťažkom víkende, som musel socializovať s rodinou, si zahrať s kamarátmi a zistí, že nemá kamarát. Crazy. Hranie na city toto. Strašné vydieranie. Čo iné mi ostáva, ty kokos, what you mean? Si držaj hubu by si mohol napríklad. Wow! Wow, shit. My zase cez. Čo to povedal? Čo to bolo? Ty, toto sa tiež deje nejak často. Počuj. Aktuálne tankujú tanky. Zasmej sa. Zuby dráv, koláne. No, títo tu sú raf, lebo zomierajú. Aj 51 HP, čiže keď títo na nich zautočia, tak matematickým, štatistickým štýlom môžeme predpovedať, že nezomrú, pretože bude mať 1 HP. Okay. A už ovládaš matematiku, takže už mi to môžeš povedať. Už si vyštudoval tú matematiku, už to má zmaknuté. Koleso im ukáže. Všetko 2 plus 2 je Koleso im ukáže. 1240 AD máme. Znamená, že za chvíľu tu začnú lietať atomovky. Tak nejak sa to bolo, sa mi zdá. Jak to môže byť pred Kristom, keď už má keby náboženstvo? Ale mám AD lepšie. je after. Nie? To je po, no, to je po Kristovi. Krista. BC je before. Kristus bol taký, BC bakalár. taký noob. Mind you, bakalár z histórie neviem povedať, či to bolo before alebo after. Že som sa učila po anglicky tie historické vedy, alebo čo? Jedlo spraviť a akože... Ja si pôjdem jedlo spraviť. To ja nemôžem ísť bez jedla hrať akože klej. Čo všetci na tomto Discorde máme nejakú poruchu, ty kokos. Okej. Počkaj, hodím sem toto, pozor. Kam? Ty tupec!
A čo mám? Čo máš? To je čo? Hem. Daj si ty, tlsťoch. Pekné. Počkaj, hodím sa bombu. Nie! Jau! Si dobrý idiot. Haló! Ježiši Haló! Kriste. Pozor! Ty si taký žebrák! Ty si nekompletný idiot. Ja som tak do vesmíru padol. Vy ste všetci zomreli. Však si hodil bombu pod nohy. What? Kde ste zomreli? Aha. Prečo nás? Strašne ďaleko ste, tam je jedna mŕtvola. Ale to je v piči ľudí. Neviem, kde je vôbec druhá. Tam je res? Kde? Neviem, niekde, ale určite ho nájde. Napísané. Filip, ideš skúšobný Aram? Aha, tu není. Kľudne. Ja neviem, čo si povedal teraz. Že kľudne, more, už ti rozchádza hlas, či sluch, či čo, kurník. A ty radšej pôjdeš, Laura, s týmto človekom ako so mnou, no pekne. Buď budem sprechytovať Nautilusa, alebo Tristanu, alebo Ešku, ok. Neboj sa nič, toto bude tvojho oči zraku Worfy. Pôjdeš hardskill? Oča. Jebem ti tvojho oča. Ktorý missing plate? Ale si Potrebujeme. získaj na fucking hard. No ja most. Počkaj sekundu, Laura. Welder. Muži sa sústredia. No nech sa ti ľúbi. Nice. Fucking finally. Oj. Točíme sa, ešte sme ani... Čo sa deje? What's going on? Počujeme, toto není na inžinierov, toto je na kňaza už. Maharibaha. Fara, bro. No čapica. Bez čapice? No. Že niečo zlé s čiernou kávou teraz si stá? Čo nie je? S mliekom chutí lepšie, in my opinion. Lebo sa blížiš do normálnej farbe. Oh. Dobre, budem musieť za chvíľu odísť. Musím ísť pre psa. Kde bol? U zberolekára. Zvieracieho lekára? Ty by si to mal dobre poznať, tam asi chodíš, že? What the fuck? Ty had. Okej. A idem sa pozrieť, či musím ísť do ofisu, či to je nejaký oné. Počuj, ale toto je každovečerná aktivita tvoja. Ja, actually. Yeah, I like this game. It's very good, Laura. I like it. Teba. Kamo, Paťo, ty, ja neviem, jak to dokážeš, ale ty ma tak dokážeš vykrinčiť v týchto voice-chatoch, že ja normálne neviem, jak sa Ale správaš. to je ono. To je presne ono. All agree Oh my god, music guys. sucks. It's Come on, happening. let's win. I'm out of here. My first win. In competitive. Ešte nehovor hop. Kámo. Fuck you, I can't believe this. Môžeme zavolať kosa. Môžeme. Laura, čo máš s mikrofónom? Čo mám s mikrofónom? Čo máš teraz s mikrofónom? Filip, how did you do that? What the fuck? What? No, I'm pretty sure, že nič, but like, what? How? A čo sa deje? Ale jak to znie? To bolo počuť, že to bolo zlé. What? I keby si mal zle zastrčený kábel.
Hej, Máte taký ten... sluchátka na nabíjačku. Počula si niekedy také No, akože jasne. kňučať také strašne zlaté šteniatko alebo také niečo? Veľakrát. No tak vôbec nie tak, znie to, keby ti tam lietadlo štartovalo do Okay. Oh, the Chinese listen. Jop. Ching chang chong kung pao. Čing Shang Shang Kung Pao, to je on. Dobre, ale nepovedal si to. Sorry, že tu nám musím povedať česká, že poviem. Môžete si zapnúť Valorant a ísť so mnou do lobby, aby som mohol zapnúť hru? Nie. Sorry. Ja tebe som sa nepýtal, ne? Fuck you. Cítiš sa lepšie? Trochu, I guess. Dobre. A vidom, fuck it, bro. Aj ne. Prestaň ty čebrák. Prestaň byť čierny. Hej, fuck.